Drahí bratia a sestry, Kristus prišiel na svet, aby dal do poriadku narušený poriadok. Dedičný hriech priniesol so sebou nesúlad v Božom pláne. Následky hriechu sú aj rôzne choroby a utrpenie vo svete. To všetko prišlo mimo Božieho zámeru. To urobil človek práve preto, že urobil veľký skrat medzi Božou vôľou a medzi svojím konaním. Keď Kristus raz vstúpil do Kafarnauma, pristúpil k nemu stotník s prosbou: Pane, môj sluha leží doma ochrnutý a hrozne trpí. Ale povedz iba slovo a môj sluha ozdravie. My spolu so stotníkom obdivujeme aj Kristovu ochotu hneď pomôcť, ale aj obrovskú silu jeho slova, ktorá aj na diaľku dokáže vytvoriť harmóniu ochrnutého tela. Nestalo sa to náhodou, ale pre veľkú stotníkovú vieru. Stotník v Ježišovi objavil Boha a pokladá sa za nehodného privítať ho doma. Preto vraví: nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Milí priatelia, čo by sme my povedali dnes Ježišovi pod vplyvom Božieho slova? Iste myslíme na svoje neduhy, sme veľa razy ochrnutí všelijakými hriechmi a zlozvykmi. A preto sme často znemožnení žiť svoje kresťanstvo naplno. Nevieme to. Sme paralizovaní. Ak budú naše slová plné viery, ako boli stotníkové, aj naše srdce sa naplní radosťou, akú on získal pri stretnutí s Pánom. Chyba je, že naše postoje sú často opačné, ako bol postoj stotníkov. V nemocnici umieral 17-ročný jedináčik, syn podnikateľa. Aj jeho otec chcel prísť ku Kristovi, ale celkom z opačnej strany. Začal Bohu vytýkať: trochu som veril, ale teraz neverím, lebo toto je nespravodlivosť. Druhí majú mnoho detí, a ja iba tohto jedného, ešte aj toho navidom oči strácam. Takto je to v praxi s nami. Pána Boha máme ako ozdobu života, ale nie sme v kritických chvíľach schopní vložiť svoje ťarchy do Božej vôle. Tou ťarchou nie je iba rakovina, alebo povedzme trápenie so srdcom, alebo všelijaké nervové choroby. Tým trápením sú naše zlozvyky. To, že napríklad pijeme a strácame rozum. Napríklad to, že sme hašteriví a rozbíjame rodiny a manželstvá. Alebo, že sme navzájom voči sebe netrpezliví a nervózni a nevytvárame rodinné spoločenstvo Božích detí. To, že chodíme po svete namyslení a chceme, aby si každý iba nás všímal, to sú tie neduhy, to je tá naša paralýza, to je to porazenectvo, ktoré nosíme v sebe, a práve preto Kristus nemá vstup do nášho vnútorného prostredia, aby nás uzdravil. Takto by bolo treba samých seba chápať,
pretože Ježiš aj dnes veľmi rád príde medzi ľudí a uzdraví ich. Veď je to ten istý Boh, čo aj pred 2000 rokmi aj v styku s nami je tým istým Bohom, ako bol s tým rímskym stotníkom. Ale ide o kvalitu našej viery. Ja poznám prípady, keď ľudia boli veľmi ťažko chorí. A stalo sa to nedávno. Diagnóza katastrofálna. Rakovina taká, že zvonila po okolí. A predsa sa pristupovalo k celej záležitosti s veľkou vierou. Množstvo ľudí sa za dotyčného človeka modlilo. Operácia prešla, príznaky skazonosnosti sa stratili a človek žije. Len my by sme potrebovali každý jeden urobiť zázrak na sebe, aby sme mali trošku viacej viery. A to je tá chyba, to je to, že máme trošku náboženského zvyku, ako povedal ten otec toho dieťaťa, ale ak sa mi nesplní v živote to, čo ja mám vo svojej obmedzenej ľudskej predstave, tak ja neverím. A viacej ma v kostole nikto neuvidí. Netreba dávať ultimáta Pánu Bohu, lebo tamto človek vždy veľmi prehráva. Treba, aby sme pred Bohom boli skutočne skromní. Aký mocný je náš Boh. Stačilo jediné slovo Ježišovo a stotníkov sluha ozdravel. Petrovu svokru sužovala horúčka. Ježiš sa jej chytil, Ježiš sa jej len dotkol. Ona chytila jeho ruku a horúčka ju opustila. To sú nádherné príklady. To sú skutočne veľmi silné symboly toho, že Ježiša sa treba denodenne dotýkať. Dotýkať sa ho svojou dobrou myslou. Dotýkať sa ho svojimi úprimnými modlitbami. Dotýkať sa vernou službou našim blížnym, lebo v každom človeku je prítomný Kristus. Keď toto budeme robiť, bude omnoho viacej zdravia aj duševného, aj duchovného, ale aj telesného medzi nami. Naozaj stačil Ježišov dotyk a od narodenia slepý muž videl. Boh veľmi chce uzdravovať svoj ľud a chce nám byť na blízku. Stačí, keď sa mu v dôvere priblížime. Vždy je pripravený zahrnúť nás svojou láskou a milosťou. Spomínaný stotník bol rímskym veliteľom, ktorý mal pod sebou viacerých podriadených vojakov. Vedel, že ak niektorému z nich dá príkaz, ten vojak to urobí. Takto si stotník uvedomoval aj Ježišovu moc. A preto, keď chcel s ním ísť Ježiš do jeho domu, aby tam uzdravil jeho sluhu, tento vojak povedal s veľkou pokorou: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a môj sluha ozdravie. Pochopil a uveril, že Kristus má moc uzdravovať aj slovom na diaľku. My tieto stotníkové slová opakujeme pri každom svetom prijímaní. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod strechu môjho srdca, môjho vnútra, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Vždy to vravme s veľkou vierou. Ak je to úprimné a vychádzajú tieto slová z veriaceho srdca, to je Bohu na radosť, ale aj nám na duchovné i telesné zdravie. Drahí bratia a sestry, mali by sme takto dobíjať do svojho vnútra praktickú vieru. Mali by sme to denne veľmi tvrdo cvičiť na sebe, ako veríme pri jednotlivých
negatívnych situáciách, ktoré nás gniavia. A tam sa vypracúvať na človeka, ktorý plní Božiu vôľu vtedy, keď je to namáhavé. To sú tie dotyky Ježiša. Ak prosíme Pána, tak vždy s vierou, že dostaneme, a nepochybujme. Pán nám dá vždy to, čo skutočne potrebujeme. Ježiš, ako Pán celého stvorenstva, má neobmedzenú moc uzdraviť chorých na tele i na duchu a darovať nový život každému, kto za ním príde. Slávime Fatímskú sobotu mesiaca júla. Už dnes, ale najmä zajtra, bude sa niesť celou našou krajinou tak z Levoče, ako aj zo starohorskej baziliky Máriin Magnificat. Bude sviatok navštívenia. Navštívenia Panny Márie u svojej príbuznej Alžbety v Ain Karime. Je to krásny deň, keď Mária išla po počatí Ježiša pomáhať svojej príbuznej, ktorá čakala na narodenie Jána Krstiteľa. Bola v druhom stave a potrebovala pomoc. Mária nám ukázala svojim počinom, že kto nosí v sebe Ježiša, ako ho nosila ona, tak ten má dať pocítiť svojmu okoliu, že je Božím človekom a že vie rozdávať aj zbožné, naozaj Ježišove skutky vo svojom okolí. Mária velebila Boha za to, že jej dovolil byť služobnicou, sprostredkovateľkou Božej vôle pri vykúpení ľudstva. Aj my vrele ďakujeme Pánovi, že máme dedičstvo viery v Neho v tom čase, keď to vo svete nie je celkom samozrejmé. Pomaly to bude až výnimočné. Aby sme dokázali odozdať svetu poklad viery, najprv je potrebné zachovať a zvelaďovať tento vzácny poklad vo svojom vlastnom srdci. Aj nám Pán, tak ako Márii, urobil veľké veci, lebo si to naozaj tak predstavoval, že sa vytvorí na tomto svete Boží ľud. A my si to máme vážiť a zúročujme v sebe to, čo sme dostali. Dostali sme veľké vyznamenanie pri krste, lebo sme dostali punc, to znamená, dostali sme pečať Božieho dieťaťa do svojho vnútra. A to je veľké vyznamenanie. Koľké milióny toto nemajú, pretože nenašli ešte cestu k tomu, aby boli pokrstení. Dostali sme 7 silných nástrojov do svojho vnútra cez sviatosť birmovania a týchto 7 darov už Izaiáš, prorok v starom zákone, predpovedal ako mocné nástroje k tomu, aby sme naozaj dokázali byť Božími aj v chaotickom svete. Veď mať zdravý rozum, čo je jeden z tých darov, mať vynikajúcu životnú múdrosť, že viem, ako treba žiť, že prijímam rád Božie dary cez modlitbu a Božiu ochranu a radu od Boha, ako mám žiť. To je tretí dar. A potom, že mám v sebe silu vyznávať vieru a nie ju len tak tutlať niekde a vyznávať ju doma v izbe pred kým. Tam som na svojom poli, ale vtedy, keď som vo verejnosti, treba dávať najavo, že som kresťanom katolíkom a že sa za svoju vieru nehanbím. A potom ďalšie dary. Mám mať opravdivú zbožnosť, nielen predstieranú. Ale keď sa modlím Oče náš, tak nech je to pravda, že všetci okolo mňa sú moji bratia a sestry, lebo
Výraz Oče náš znamená, že tvoríme Božiu rodinu, kde je v strede Otec. Otec všetkých, náš dobrotivý Pán. Všetky naše poznania a vedomosti nadobudnuté v živote máme používať pre šírenie Božej slávy. Teraz si pospýtujte svedomie otcovia a matky, koľko investujete pozornosti a času do svojich detí v rodinách. O týždeň bude svätý otec Benedikt XVI vo Valencii, Španielsku. Bude svetový deň rodín. My v Bystrici na námestí budeme mať túto slávnosť v spojení s pápežom tam v Španielsku. Neustále treba zdôrazňovať, že rodina je otázka číslo 1 v dnešnom svete. Tam má byť vybudované Božie kráľovstvo. Medzi otcom a matkou, medzi manželom a manželkou a potom od nich to má sálať na ich deti. Ak sú zdravé rodiny, je zdravý národ. Ak nie sú zdravé rodiny, tak sa nám páčia homosexuáli a kadiakí čudáci. Kam sme dospeli? Dospeli sme presne tam, kam sa vždy dospeje, bez vážnosti k evanjeliu. Bez vážnosti k Ježišovi Kristovi. To znamená aj bez vážnosti ku Kalvárii. Bez vážnosti k najsvätejšej obeti svätej omše. To všetko veľmi úzko súvisí. Takže my sme vyzbrojení týmito Božími darmi, my to v sebe nosíme, lenže Boh je Bohom slobody a nikomu nekáže, toto musíš. Ale vždy Kristus hovorí aj dneska, ak chceš, tak to rob. Pretože my máme mať spolu účasť na svojom posvetení. Aj na našej spáse. A tá spoluúčasť znamená, že nie pod diktátom Božím, ale že ochotne ako Božie deti príjmeme Boží dar, Božiu radu a aplikujeme to na svoj život. Robme to, drahí bratia a sestry. Potrebujeme to všetci. Potrebujem to ja. Potrebujú to prítomní kňazi tu, aby neboli, nedaj Bože, len navonok vykonávateľia obradov, ale aby to boli radradom svätí mužovia, ktorí budú posväcovať svoje farnosti, na ktorých sa dá spoľahnúť, ktorí nezoberú svoje kňazstvo len ako ozdobu svojej osoby, ale že to bude sláva Kristova a to musí byť vidieť na ich živote. No to sú tieto problémy, ktoré si my musíme pekne usporiadať a zvládnuť a potom to bude na spôsob Márie. Velebí moja duša Pána, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný. Takto budeme vedieť odovzdať svetu poklad viery a aby sa to stalo, je najprv potrebné zachovať a zvelaďovať tento vzácny poklad vo svojom vnútri. V Bohu a vo vzťahu k nemu nič sa nedá robiť iba tak náznakovo a iba tak navonok. To musí byť naozaj úprimný vzťah. Aj nám Pán, tak ako Márii, urobil veľké veci, ktoré som spomenul a vážme si ich, lebo už ich v sebe máme, len ich treba odkryť a dať do používania. Kardinál Meissner, arcibiskup Kolína nad Rínom, nedávno pred pár dňami mal kázeň v Berlíne a tam povedal, že katolíci na celom svete sa musia prebudiť a majú sa stať hrdinskými vyznávačmi viery. Naša viera nie je pre našu kuchyňu a pre naše izbičky. Toto sme robili za komunizmu, že sme sa skrývali a teraz nevieme výjsť na svetlo. Teraz sa hanbíme za vieru, vtedy sme sa báli pre vieru a takto prešustrujeme vlastne celý život a príde účtovanie. Na to treba dávať veľký pozor. Máme vyznávať svoju vieru a to všade. Máme o svojej viere diskutovať s ľuďmi. Samozrejme vec, že tedy je to možné, keď z tej viery
a z jej zásad aj niečo vieme. Preto treba do rúk všetkých katechizmy a poriadne to študovať a poriadne to realizovať, aby sme mali nielen intelektuálne argumenty, ale aby sme mali argument nášho vlastného života po ruke. Máme o nej stále hovoriť podľa kardinála Meissnera celému svojmu okoliu. Božie slovo nesmie byť mŕtvou literou, ktorá síce odznieje, ale nemá vplyv na život a na jeho kvalitu. Keď nám Pán dal veľké veci, teda dar viery, odovzdajme túto veľkú vec druhým. Doprajme im vyjasnenú cestu k zmyslu života. Potom pôjdeme životom mariánskou cestou a Božie požehnanie bude prechádzať aj v našom národe z pokolenia na pokolenie. Amen.